Takže jo, čo som tu. Takže dneska to bude ďakovacie video za 20 odoberateľov, čož je nehorázne číslo. Ja som nejaký imbecil. No to je jedno. Takže chcela by som sa strašne poďakovať za 20 odoberateľov. No ale neviem čo povedať. Počkajte. Takže boj o mesto, čo je také Dream SMP z týmu aka Vyše. To je taký zvyše, teda čo? Je to, že mi to komentovali samotný panda, čož je fakt super. Ako nejaká sa chváli, alebo niečo také, ale... Kamo, ja neviem, či to myslel ironicky, ale mi to napísal absolútne cinema. Wow. No ale my si povieme takú evolúciu môjho YouTube kanálu. Takto vyzerá môj YouTube kanál, keď som ešte chcela natáčať hry. Áno, na tento YouTube kanál som chcela natáčať hry poznať. Ale keďže ma tie hry pomaly prestali baviť, čo je normálka, tak som sa presunula na animácia, tak na Drone Live. No prvý fanát, čo som kedy poslala na tento YouTube kanál, bol pre DJ Lightinga. Čož moja obľúbená séria, čo sa deje, tak aj tak. No a ja neviem, čo sa povedať. Bolo také kratšie video, dúfam, že ste si ho užili. A ďakujem vám za 20 odoberateľov. Iba chýba nám 80 a máme 100. To je celok. Takže jo, čaute a čus.